Prihovárame sa vám posledný krát tento rok a chceli by sme vás pozvať už túto sobotu na jeden z najlepších festivalov, ktorý sa koná už 11. krát. Je to Solid Open Air. Áno, však vlastne Le Grande House bude mať posledné vystúpenie v lete. Ukončíme tam našu púť letnú spolu s ďalšími DJmi, kolegami. Pripravujú to skvelí ľudia, Solid Open Air, čiže aj plný je skvelých ľudí a je to multižánrový festival, čiže určite si prijete na svoje. Budú tam 4 stage, medzi jedným z nich bude aj Le Grande House a vystupí moja maličkosť, aj Tamira a okrem iných aj EKG, Dodomen, Vychytávač a tak ďalej. Takže tešíme sa na vás už túto sobotu. Samozrejme aj sprievodný program, ktorý je už pre nás viac menej legendárny. Začína to už v piatok a my vystupujeme aj v sobotu, ale v piatok vlastne to začína na letisku pri Partizánskom. A nič, tak dúfam, že ste mali dobré leto, lebo počasia dobrého veľa nebolo. Hudby ale bolo, nám bolo fajn. Dúfam, že pršať nebude v sobotu, to je jasné. Takže tešíme sa na vás. Bude to fasa. Nachystajte Jacka a ideme do toho. Takže čaute, vidíme sa na stage a ešte predtým, aj potom, možno bude nejaká afterparty, takže ahojte. Čaute. 30. augusta musíš na letisku v Partizánskom zažiť to pravé ukončenie party leta. Solid Open Air Festival. 11. ročník multižánrového tanečného festivalu. Na 4 pódiách vystúpia Ed Rush, Nephews, Separ, Le Grande House DJs, Emo Noise Boys, DJ EKG a mnoho ďalších. Solid Open Air Festival 30. augusta na letisku v Partizánskom. Viac info na ledidroll.sk.